robiť si prdel, že ja sa musím ešte do tejto sračky aj prihlásiť? Huh? No dobré, tak okej. Okay. Jebne ma to... Poď, prosím, prosím, poď, poď, prosím, moc ťa, prosím, moc. Čo? Moje meno. Loko je picovina. Ne. Dumíš, že fašo. Ha! Jak som sa zdisoval? Čo? Ja budem meč, lebo meč je drsný. Co? How familiar are you with games like League of Legends? Veterán, jasné, že ja som expert. Ha! Ne, ja som RTS player. OK, dáme si tutoriál. Dúfam, že ten tutoriál dokážem... Aj boha! Dúfam, že ten tutoriál prejdem, pretože v Dote som ho neprešiel. Mám prst, wow. Sa cítim jak... Welcome to the League of Legends tutorial. The object of League of Legends... Počkaj, kokot, ja ti nerozumím. Slovensky na mňa rozprávaj. Alebo česky. Hej, ja, wow, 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 ja som sa pohol, ja som sa pohol, wow, OMG, oh, ďalší waypoint, na waypoint, wow, wow, poď, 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 yes, druhý waypoint, yes, ok, ne, oh, sú tu jaký rúžoví buzeranti, to je Denis Tivy Tixu, ne, ne, zabij ho, zabij ho, zabij ho, zabij ho, to je Kirill, poď, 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 sú tam, strieľaj, strieľaj, ty pičo, strieľaj, strieľaj, boha, ty mára, zabij ho. Fuj, hneď sa odchladilo. Ja mám manu, hej, mana, mana, yes. A čo som tým dosiahol? Tu sú muzici. Neviem, čo som spravil. Neviem, čo to je. OMG! To by mali mať každý skinhead-i. To ochladí hneď buzeranta. Wow, to sa mi páčilo. Je tu medic? Ja Oktoberfest! Medic! Poď sem! Čo som to kurva spravil? Wow! Duchovia! Piče! Kto to bol? Ja som to neurobil! Nie! Nebol som to ja! Co to robíš, ty prostitútka vyjebaná? To, že máš veľké kozy a že by som ťa preťahol, neznamená, že budem... Co to kurva je? Oni na nás idú, teplí buzeranti! Pohni! Tu je toľko buzerantov! No ideš, dobre! Ej, tu sú naši studení bojovníci! Ne, poď, utoč! Utoč! BAM! Ochladovacia strela, áno! Ne? Nič nemôžem! B, netuším, čo to je. Nevadí! Poď, utoč, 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 utoč. Zabij ho. Dobre, ideme ďalej. Ideme zničiť nepriateľovú väž. Neviem, na čom bude to dobre, ale urobím to. Andy, to je Andy, to je Andy. Co je Andy, co je Andy? Fória, mňa rád. Co je Andy? Poď, ty pičo! Jaj! Netuším stále, čo robím ja. Klikám všetky... Všetky oné tlačítka, tu mám nejakú lekárničku. Ej, ej, ono to vybuch... Je, vybuchol Denimu dom! Denimu, Stevie Twix vybuchol dom, chápete? Yes, vyhrali sme... To je strašná pičovina táto hra. Stále ma to hádže do okna. Ne, jebem ti ja. Ja idem zahrať lobby. Co to kurva je? Dáme si velice ťažké a ideme. Solo. Bum. Bum, prásk.
Jdeme, pojďme. Bum. OK. Co mám urobiť? Why are you doing this? Piče. Aha, tu cosplayoval asi by. Ja som táto opica. Ale ja nejsem Obama. Ja som nevedel, že to je opica. Takže počka, teraz sme buzeranti my? Ja nechcem hrať za buzeranta. Však mi zhorí komkokot. Však už keď som to inštaloval do piče, už sa ma pýtal. A dumíš? A ty si stiahuješ loko a tebe nejebe kokot? Myslíš si, že mňa ojebeš? Hej? Ja viem dobre, že to je porno. Ja ti to nenainštalujem. Akože ja sa rozpustím, hej? Jebe ti? Ja to proste nezvládnem, chápeš? Včera pršalo. Je mi dobre. Ja sa nebudem oteplovať. Ventilátory mi to nestihnú, hej? A ja kúkám na ňo, že čo ti jebe, ty kokot, jak si vedel, že to je nejaká pičovina. A on není jebnutý, ten môj počítač. Keď si stiahnem takúto pičovinu, totálne skurvenú, vyjebanú pičovinu. Netuším, čo na tom ľudia majú, pretože ja vám vysvetlím, ako vznikla MOBA. Dve stratégie, poviem príklad, Age of Empires 2 a 3 sa pokurovali do prdele takto. A vznikol incestné decko, retardované MOBA. A tak... Joj, do piče. Ne, takže ja som studený, dobre. OK, čo mám robiť? Jo, ja som táto opica veľká, hej. OK. Jo, poďme do piče. Poď, dakde do piče. Poďme do piče. Dobre. Ja idem dopredu, jebem, ja budem útočník, aj keď skápem ako prvý, pretože mi to je jasné. Ja idem dopredu, čo budem sa tu... Ej, boha, ja, boha, boha, dopiče, dopiče! Tak nejdem, pomoc! Ej, jeba, boha, jeba, žem, rozjebem ťa! Bom! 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 Tak ne. Ty tam čo tancuješ, ty piča skurvená? Ukáž mi, ej, dobre, doma nezaujímať. Tam tancuje ty kokot jak prostitútka. Ja jej robím pasáka do piče a ešte ma zajebu, ej. Levaska nejaká. Aj bohaj do piče, buzeranti idú, bam! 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 Poď, znič ho! Nevadí, poď! Ne! Piče! Kurva! Ja idem semka za touto čajočkou, čo vyzerá jak Siby. Ona tam má problémy. Siby, ide ti už opičak na pomoc. Obama ti ide na pomoc. Ej, a má za sebou aj svoju studenú gardu, bacha na to. Čau Siby! Bam! Netuším, čo som robil. Jeb, rozjebem vás. Poď pozerať ďalší. Hej, došiel som, pán či pani došli, bam! Hej, ja som nejaký nový level, rozjebem vás. Aj ona je level 2 ako ja. Takže obidva sme takí na piču hráči. Oni sú level 3, ja sa nehrám. Jaj! Piče! Jebem vás, ja idem tu, no tak nejdem už. Idem na teba, Ezreal. Ezreal, ty cereália vyjebaná! Počúvaj, dám si ťa s mliekom, ty cereál, bot. Ty, čo tu machruješ na mňa, boha. Sa rozpustíš mlieku, kokot, jak syny minis do piče. Hen, kokot, cereál, hen, na ňo, aké drsný s tým lukom do piče. Sa rozpustí v mlieku a už nebude potom taký. Potom olutuje, čo povedal, hej. Tuto pán Zovík, to je Sibinka. No a ja tu idem zase s našimi gardistami slovenskými. Ideme zautočiť. Tu je nejaká pičovina, asi bug mapy. To je asi možné, lebo najhoršia hra na svete. Dobre. OK. Hen tu je cereál, kokot. Cereália, poď sem. No tak nejdeš sem, cereália. Cereália, bom! Poď sem!
Dobijem ťa, cereál, hej. Ne, ona mi vyžrala cereália. Cereál chudák. Ty si mi zabila cereália, keď už som ho skoro mal. Dobre, poďme zničiť vežu. Utočíme na vežu. Rozhodol som sa, bam. Buzeranti. Nemám rád. Bečko, poď. Tak ne. Aha, gardisti práve prišli, jen. Kokoti. Hlinkači naši, no. Zabili nám spojenca? Čo tiebe? Jen tu piču, čo tam tancovala, ju zabili. Nečudujem sa, ako. Ja som opičak. Ja som Obama. Poď. Ja som Obama, kokot. Jeb. Som prezident Ameriky, čo je cereálko, kodem, kam ideš, cereálko? No, cereálko je opäť osratý zo mňa. Lebo už vieš, že skoro som ho dal. Cereál, no poď sem. Ne, ja som nezabil, cereál ma zabil? Mňa zabila Sinny Minis? Kokot. Boha. To čo je? Čo tiebe? Amunubot, ty koko, to čo je za plišáka, hej? No čo ty pičo? No čo je? Idem pomôcť na cereála. Jak zistím, kto vyhráva? Je aj tu asi. Ne, to je cereál. Ove HPčka. Kto vyhráva? Jak to zistím? Kde to je? Ja 10-2-S8, takže vyhrávame zatiaľ asi. Ej, idú sem gardisti, nepratelskí. To budú asi Rusové. Ne, to sú amici! Pome do tohoto Morgana. BAM! Neutíkej, Morgano! NE! Pičo! Cereál, hen kokot, jeb! Double kill, cereál! Naozaj, cereál, Sinny Minis si dal double kill. A to čo robí tá palička, tá dieve? No, boha! To je tak zdlhavá hra toto, a tak je to nudné. Dokým sa oni dojebu semka, kokot, tak to není možné. Tam, ej, a cereál došiel, hen. To je Morgan Freeman. No, piče, Morgan Freeman ma zajebal. Ja idem sem pomôcť, piče. Aj z túto tanečnicu striptersku. Cereál má nejaký rampage, ty kokot. Tanečnica už je tam, opičak za ňou. Dobre. To je fajn. Ej, dobre. Dofakuj týchto. No poď. Bum. Okej, došli ti ďalší gardisti na robiť zlé. To sú, to, ne, toto nie sú gardisti, to sú profesionálni americkí vojaci. Poď, bum. Bum, dobre. Pokračujeme, páni. Poďme na tú turetu. Rozjebeme ju na prach, na prach. Bum, na prach, na prach. Ja ju zničím na prach, ne ty pičo. Keba se mi pomohla. Joj. Piče. Ale skoro som ju dal. On tam došiel Morgan Freeman. Čo? Oni idú na moju turetu teraz, hej. Ale tam je Morgan Freeman. A opičak došiel. Dečko, bam. Bam. Poď. Bečko, slout, mŕtvy. Yes, to som chcel. Ne, nechcel. Hej, a tu je iba cereál proti Sibinke. Ou, Sibi, pôjdem ti pomôcť, zlatičko moje. Zabijeme cereála, to musíme. Na cereála. A cereál už uteká, hej. Lebo už ide opičák. Cereálku môj, kam utekáš? Jeb. Bam.
No poď. Cereál, nemáš šancu proti mne. Já ťa bijem, já ťa zmlátím, já ťa zabijem. No tak ne no. Ale dali jsme dole turetu! A cereál ma rozjebal. Čo tebe? Sibinka, ty si kde bola? Keby si tam bola, tak ho dáme dole. Ale ty si tam nebola! Piče! Boha! Skurvené! Ma to nebaví! Jebem sa cez pol mapy kokot, aby ma tam rozjebal nejaký syný minis kokot. Hej, ma zežere do piče, jak v tej, jak to ono je, v tej reklame, kurva. Ok, pokračujeme. Poď si by. Za mnou! Na turetu! Hej, tu sú Megazordič, čo to je? No, to zase Megazord nebude. Bam! Si by hodila by sa mi pomoc. Ja som level 7! Čo to kurva? Co to kurva? Cereál, cereál, tu je cereál, jen buzeranta! To je, skoro som dal cereála, čo tiebe? Ona ho dotiahla, cereála, dobre. A ja mám assist, nice. Dali sme dole ciny minis, koko. Dobre, tu si nie, ja idem nakúpiť. Jebem na nakupovanie. Hej, cereál! Tam je ciny minis cereália! Kde sa jebem do piče? Sibi, a ty tam ideš do piče? Ale ja potrebujem pomoc na cereála. Ja to proste nedám, chápeš? A to jebem, ja idem tade to, sem im idem pomôcť. Ej, to je, toto je zlý! Poď, buzerant! No tak ne! Mňa to tak nebaví, kedy to skončí už. Už to hrám 20 minút, tuto je pičovinu. Á, ešte mi aj jebne mikrofon, kurva! Nice. Hej, boha jo! Čo? Jakž to? Piče! Však ja som tam ešte ani nedošiel, som bol mŕtvý. Co? Jebem na to. Ne, keep playing, surrender. Ideme sa vzdať. Nechcete sa vzdať, dovidenia, jebem ja vás. Ok, dámy a páni. Toto bol do piče špeciál skurvených 2000 odberateľov. Zahral som si druhú najhoršiu hru, ktorú poznám. A to bolo League of Legends, pretože tá prvá je Dota 2. A tretia Battlefield 3-4. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber, komentáre. Ja sa s vami lúčim, vidíme sa u ďalšieho videa. Čusbus, autobus. Ešte like na Facebookovú stránku Dubiže Skurvený Fašo. Na AskFM mi dajte otázky. Na Facebookovú stránku Klub Slovenskej Mládeže like, Dumiš Bozov Rast a najteplejší youtuberi. Pretože som v tutoriálovej scéne nechal odpáliť Dannyho dom.